Takže čaute, ja som Adam. A dneska sa pozrieme na replay s IS-kom. Je to... Čakajte. Tak. Je to sedmičková hra. Bol som z topka. A teraz som sa pozeral, či tam niekto není. Či niekto nejde na stred. Ale nie, nešli to spotovať. Tak, idem do mesta. Neviem, prečo mi to tak seká. Takže idem do mesta, idú tam dve T-29 a ešte také tanky. Takže dáme sa na pozíciu a ideme do toho. Takže vidíme tam tigra, spotol sa tiger. To bude úžasný cieľ. Ľahko penetrovateľný. Ale KV3 tiež dobrý cieľ. Lebo tigra som nevidel. A 500 damage a zapálil som ho. Nadpriemerný damage, čo je super. Dobre, čakám, kým sa mi nabije. Dobre, máme a ideme. Tak, vystrelil a ideme. No len bohužiaľ nevidím, takže túto T-29 vidím a dám mu pekných 402. Zase čakám, kým nabijem 12 sekúnd, už 2, 1 a ideme. Čakám si na nepriateľa, kým vyjde. A vyšiel. A ja som ho dingo! Ježiš. Nešlo skoro poraziť. Tak vidím tam T-29. Vybehol som, lebo vedel som, že T-29 ide po KV3. A krásnych 425 do predného plátu. No, ale bol tam ešte ten tiger. Ten ma nezaujímal. Lebo tam bola T-29, takže do tej bude strieľať. A zostalo mu 56 hitpointov. Dobre, nevadí. Zase mi ho ufragovali. Ďalšie mi ufragovali. Tu som sa pozeral, že sa pozera a pozeral sa práve na mňa. Ale ja mu to nedovolím, aby si on dal do mňa damage a ja by som mu nedal nič. Takže som mu dal damage, už si nepamätám. A zase mi ofragovali. Tak nič. Vidím tam tigra, tak rýchlo pálim, namierim a bum. Krásnych 418 a ideme po ňom. Ešte sa obzerám, že tu nikto nikde. Dobre, nikto, takže ideme. Kepujú nám základňu, takže musíme ísť. Kde je 3? Aha. Dobre. Tak idem na svoju základňu, lebo nechcem to zase prehrať. A ideme. Kým sa tam dotrolíme. Artina mu dala krásny damage. Alebo ešte dá mu ešte krásny damage. 1058. Krása. Dobre, teraz prosím, aspoň jedného. Aspoň jedného. A išiel som na istotu. Namierim si.
A niekto mi ho zobere. Jaj, bože. No tak nič. Tak ešte idem pozrieť, že či sa mi stihne dať aspoň jeden náboj do Tigra alebo do ISK. A ja tam chcem byť veľmi rýchlo, takže nedávam pozor. A Detrak. No tak tým sa mi to vypomstilo. A nič iné mi nezostáva ako čakať. Dobre, už idem, ale prezradím vám, že to dokapujú. Tak ani jedného som nezabil. Škoda. Uvidíme, či prerobím, alebo či zarobím. Tak, chvíľka pravdy. 32 645 a najväčší damage. Takže to sa mi vykompenzovalo tým 22 000, dobre. To sa mi vykompenzovalo tým